Košický samosprávny kraj pokračuje v aktivitách, ktorých cieľom je plnohodnotné využívanie zelených foriem energie. To prispelo aj k podpisu memoranda s významným partnerom Moravskoslieským krajom. Táto spolupráca nie je len tak od stola, ale my už sme sa niekoľkokrát navštívili a už aj v niektorých veciach postupujeme spoločne a už sú aj dohodnuté jasné kontúry tej spolupráce a jasné projekty, v ktorých chceme začať spolupracovať. Dla mého názoru, dla názoru Berní kraje, našeho a možná i vašeho, proste skutečnej budúcnosti je vodíková. Častečne vodíková, častečne baterková, možná budú nejaké iné pohony, ale teďka sázime hodne na vodík. Obom krajom záleží na ekologických riešeniach, ktoré môžu viesť k zníženiu negatívnych vplyvov na životné prostredie. Vypichol by som vodíkovú loď, ktorá by mala premávať na Ružine, zároveň v Moravskoslezskom kraji by mala premávať na Slezskej Harte. Tam sme sa nechali inšpirovať ich elektrickou turistickou loďou. Za mňa je to tá obchodní spolupráce, ať už teda výroba vodíkových baterek založených na tom patentu z univerzity, výroba dalších komponent, tak aby proste sa to nevozilo z Nemecka nebo z Francie, ale vyrábilo sa to v Košicích, prípadne v Ostravě. Takže to je za mňa ten základ a myslím si, že tady toho jako docílíme, pretože to partnerství nebude formální a bude opravdu naplněné. Spolupráca by mala zefektívniť rozvoj inovácií i startupov a pomôcť pri získavaní financií na zelené projekty. Sú tu ďalšie oblasti, čo sa týka cestovného ruchu a rozvíjania cestovného ruchu. Majú viacero programov v tejto oblasti, ktoré by mohli byť inšpiráciou aj pre nás. Zároveň my máme niektoré schémy, nástroje pomoci pre aktérov v oblasti cestovného ruchu, ktoré zaujímajú aj Moravskoslezský kraj. Oba kraje spája aj členstvo vo Fonde na spravodlivú transformáciu. Tento nástroj Európskej únie poskytuje podporu územiam, ktoré čelia sociálno-ekonomickým výzvam. Podpísaním memoranda a vyjadrením vzájomnej podpory zvyšujú kraje šancu pri výbere projektov v rámci tohto fondu. Roman Martinský, Telke.